Mňa volali, že Košo, tak som sa cítil ako odpadkový. Košo? Košo, no. Čo si? V podstate Šoko, len pre šmička. Ježi, naozaj. A ešte sme aj zo Žilinského regiónu, obi dvaja. Bože, chyťte sa za ruky. Chyťte sa. Chyťte sa za ruky. Vychádza. Tajný host. Áno, sme nemali taký silný aplaus. No. O to väčšia bude hanba, keď vás neuhádneme. Inkognito. V pondelok o 20:40 na Jojke.